súčasnosti sa kladie veľký dôraz na čo najnižší valivý odpor pneumatík. Z tohto dôvodu je pri pneumatike Polaris 3 vylepšený koncept plochého profilu a pre zmenšenie deformácie ramennej oblasti sú využité doplnkové obvodové drážky. To má za následok zníženie napätia v dezéne, zníženie valivého odporu a nižšiu spotrebu paliva. Na zaistenie dobrého odvodu vody bol dezén pneumatiky maximálne optimalizovaný. Kombinácia smerového dezénu a troch širokých obvodových drážok je zárukou výborného prúdenia vody v kontaktnej stope. Robustné ramenné bloky a kombinácia lamiel a drážok prispievajú k vzniku stieračového efektu. Vodič ocení zlepšený handling na mokrom povrchu a výbornú odolnosť voči aquaplaningu. Pílkovitý charakter dezénu a prepracovaný lamelový systém sa ostro zarezáva do snehu. Cikcak hrany znižujú preklzávanie kolesa. Prínosom je vysoká stabilita jazdy na zasneženom povrchu a dobrý brzdný výkon. Na vylepšenie životnosti pneu bol použitý optimalizovaný lamelový systém. Lamely sú sklonené pod uhlom a majú premenlivú hĺbku. Dezénové bloky tak získavajú vysokú flexibilitu, ktorá sa prejavuje výbornými jazdnými vlastnosťami na snehu a ľade, ako aj nižším opotrebovaním. Zimná pneumatika Barum Polaris 3